Vítajte na kanáli Ľudová dielňa. A v predchádzajúcom videu z tejto série o fotovoltike sme si ukázali montáž fotovoltiky svojpomocne, hlavne teda ukážka montážnych prác. V dnešnom videu si ukážeme, ako táto fotovoltika funguje v reálnej prevádzke, takisto aj niečo o použitých meničoch a aké mám aj plány ďalej s touto fotovoltikou do budúcna. Tak poďme na to. No ako už iste viete, na streche mám 14 fotovoltických panelov o výkone 6,7 kW peak. Panely sú rozdelené do dvoch stringov po 7 kusov. Každý z týchto dvoch stringov má svoj menič Eco Solar Boost 3000, ktorý je o výkone až 3,5 kW. Čo som zistil až pri prevádzke a bol som z toho dosť taký prekvapený a doteraz som to ešte nejako nevyriešil, je, že tento menič nedokáže osekať nejakým spôsobom napätie, ale jednoducho, čo panely vyrobia, tak to iba roztrieda z jednosmerného prúdu na striedavý, ale nič viac s tým napätím samotným nerobí. No a tu som sa dostal do jedného problému, že každý panel má menovité napätie na prázdno 43 V, no a keď ich spojím 7 do série, tak výsledné napätie môže byť až okolo 300 V, čo je neštandardné, nakoľko v bežnej elektrickej sieti máme 230 V. Samotné vyhrievacie telesá alebo špirály sú navrhnuté na práve týchto 230 V a vtedy pri 230 V majú určitý výkon. No a keď sa zdvihne toto napätie, tak potom do špirály nechcene sa môže dostať aj oveľa väčší výkon, ako je ich štandardný pracovný. No a toto sa aj reálne deje, mám to odsledované aj tu. Hlavne teda, keď je jasno a slnko svieti priamo na panely, tak tieto moje špirály, ktorá je každá bežne o výkone 2,2 kW, pracujú na vyšší výkon, ako sú stanovené. Tuto to môžete vidieť, že fakt, keď je pekne, tak mi do nich tlačí 300 V a bežne 3 kW, niekedy aj 3,2 kW. Čo mi príde dosť veľa, hlavne aj z bezpečnostného hľadiska. No jediné, čo mi napadá, že ako toto vyriešiť, je odpojiť po jednom paneli z každého stringu, čo asi aj budem musieť urobiť, pretože takto to nie je bezpečné prevádzkovať. No ale potom zase prídem o značnú časť výroby, keď je zamračené. Už mi napadlo aj, že by som ešte urobil z tých dvoch zvyšných panelov jeden string, ďalší, ale to by som zase musel dokupovať menič. Tak ak máte nejaký nápad a nejaký tip, že ako by som toto mohol vyriešiť, tak určite mi dajte vedieť do komentárov, budem vám veľmi vďačný. Čo sa týka samotných meničov, tak nie je možné nič v meničoch nastavovať, nie je tu žiadne menu, nič také podobné, ani žiadne tlačítko. Jednoducho menič je možné iba zapnúť. Keď je menič napájaný, tak ide a keď skončí výroba, tak sa sám vypne. No a na displeji sa ukazujú takéto parametre. V hornej časti je to napätie, ktoré ide z panelov, potom je tam prúd, no a prepočet výkonu, že aký dodávajú výkon. No a v spodnom riadku sa strieda, do ktorej zásuvky je posielané napätie a prúd, pretože zo spodu sú dve zásuvky. Prioritne ide číslo 1, ale keď skončí záťaž na zásuvke číslo 1, tak ju prepne na číslo 2. No a potom tu ukazuje dennú výrobu, koľko vyrobilo za aktuálny deň, to je to D, potom je Y, to je výroba za predošlý deň, za včera. No a potom je tu ešte T ako total, ako celková výroba od inštalácie týchto meničov, čiže v podstate za celú životnosť meniča. No, pripojenie stringov zo solárnych panelov je za pomoci takýchto MC4 konektorov zo spodnej časti. Je to veľmi jednoduché zapojenie. V podstate ani nie je možné čo pokaziť, lebo nič sa ani tam nedá nastavovať. Keď som vyberal tieto fotovoltické meniče, tak som ešte rozmýšľal nad meničom Citon 210. Možno to aj niektorí poznáte, ale nakoniec som sa rozhodol pre tieto, lebo Citon vyžaduje trvalé napájanie zo siete a chcel som byť nejakým spôsobom sebestačný a nezávislý na elektrické energie zo siete. Ale na rozdiel u Citonu je možné obmedziť to špičkové napätie, čo som vtedy si nejako neuvedomil, že na tomto meniči to vlastne možné nie je a preto mi tu teda nastáva prebytok. A posledná časť tejto fotovoltiky na ohrev vody je príruba na akumulačné nádrži. Je to príruba, v ktorej sú osadené 3 elektrické špirály, výhrevné telesá, je to značka Dražice, príruba sa volá TPK 210, no a špirály sú teda o výkone 2,2 kW každý,
Mám napojené 2 špirály a jedna je teda zatiaľ ešte voľná, možno pre prípadné rozšírenie alebo ako do rezervy, keby náhodou jedna odišla. Štandardne je táto príruba určená na 400 V, ale tým, že ja mám 2 samostatné meniče, tak som to rozdelil. Čiže nulák, respektíve neutrálny vodič zo striedačov ide priamo na špirálu a fáza ide cez termostat, jednak pracovný termostat, následne cez havarijný termostat, aby nedošlo k preťaženiu, respektíve aby nedošlo k príliš vysokej teplote, keď by sa mohla poškodiť samotná nádrž, prípadne aj nejaké ďalšie straty. Tak cez tie termostaty to ide štandardne. No a každý menič má samostatne napájanú svoju špirálu. Keď už je nádrž nahriatá, to mám nastavené na nejakých 65 stupňov, tak tento termostat odpojí napájanie špirál a tým pádom sa výroba zastaví. To je obrovská výhoda oproti fototermickým panelom. Sú rôzne, napríklad tie trubicové, tak tam je veľká nevýhoda a to bol úplne hlavný môj dôvod, prečo som sa rozhodol pre fotovoltiku a nie pre fototermiku. Že napríklad keď budem preč z domu na 2 týždne, čo sa bežne stáva v lete, je teplo, ľudia chodia na dovolenky, tak pri fotovoltike nie je problém. Termostat odstaví výrobu, žiadna ďalšia výroba sa nekoná, všetko je v poriadku. Ale pri fototermike, keď slnko zohrieva v podstate médium, ktoré koluje v trubkách medených, tak tam už nastáva problém, tú teplotu je potrebné to teplo odobrať, lebo hrozí naozaj preťaženie a zohriete na takú vysokú teplotu, že sa môže tá voda vnútri až uvariť. Čiže preto som sa rozhodol pre fotovoltiku, aby som nemusel riešiť takéto prípadné preťaženie systému. Tak to je k tomuto videu všetko. Ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like, prípadne ma môžete sledovať. Ak aj vy rozmýšľate o nejakom fotovoltickom systéme, kľudne sa podielte s nami do komentárov, rád si to všetko prečítam. No a ďalšie video bude o tom, už teraz zaznamenávam údaje, že kedy, ako, koľko vyrobí fotovoltika, tak taký prehľad za mesiac, možno už 2 mesiace prevádzky fotovoltiky, reálne koľko denne vyrobím, koľko z toho miniem na teplú užitkovú vodu a reálne či sa dá fotovoltikou kúriť a koľko z tých prebytkov som využil na kúrenie. Tak ďakujem a ahojte.